Dobre. A celé to musíš. Bereš preč. No, daj. Vyšuj na tú sračku. No, Dobre, idem. Dobre. Tvarový. No. Viete, on je... Chutí? Dobrý je. Výborný. Daj. O čokoládu, opisu, ja neviem. Ešte trošku priblížime. No, daj si. Počkaj, toto by ešte líze. No určite. Áno. Všetko. A tam sú ešte extra veľké kúsky jahod. Povedal, že to vylížeš. Uvarené už. A pekné, Vili. Dobre. No, počul bez toho. No, daj si. No. Nechce vydať na chuť. Úsmev. Ani nevieš, aké to je vnútri vlastne, ale... Á, to vydať na chuť. Ešte, to vylížeš úplne. Áno, aj to. Ty máš nejaký problém? Aj dva. To nie nebol taký zlý, keď to tak fajno povieš. Ja viem všetko. To ide tým. Dobre, vyškrapkáme. To vyškrapkáš. No, môže byť takto? Môže. Tak, Dobre. dôkaz. Blížiť dôkaz. Áno. To je dôkaz, že spapal celý jogurt. Ideme ešte lízať. Tu. A toto už má inú chuť. Horšiu. To Je tak ladičová. To sa kondensuje. Dobre, stačí? Stačí. Dobre. Dobre, tu je dôkaz. Dobre. Vyberte. Áno. Sávka prehráta. Toto je strašné. Točka prehláste. Vyhral, tak rob si s tým, čo chceš. Jo, díky. Ale nás ponúkneš. Dobre. A to